Nie sú to okolnosti, ktoré vás brzdia. Nie je to o talente ani schopnostiach. Je to o príbehu, ktorému veríte. Rozdiel medzi človekom, ktorý exceluje a tým, ktorý stagnuje, nie je v tom, čo vie. Je v tom, čo mu verí. Je to jeho presvedčenie, jeho príbeh, ktorý o sebe rozpráva. Eva takto ku mne prišla po tom, čo jej už tretíkrát ušlo povýšenie na riadiacu pozíciu. Ja to viem, povedala mi. Jednoducho nie som materiálna líderku. Keď mám hovoriť pred viacerými ľuďmi, začínam koktať, červenať sa a niekedy aj strácam niť. Všetci vidia, že na to nemám. A čo myslíte? Bolo by správne povedať jej, že je úžasná a že to určite zvládne? Jasné, že nie. To by bolo úplne mimo. Po skoro 30 rokoch práce s ľuďmi a štúdie ľudskej mysle viem, že moje slová by neprehlasovali tie, ktoré si prehrávala vo svojej mysli nespočetne krát, každý deň a posledných 5 rokov. Mohla by sa tak akurát cítiť nepochopená a prehliadaná. A možno by jej hlavou prebehlo, no jasné, to hovoríš každému. Pozrela som sa na ňu a položila jednu otázku. A tá spravila dobrú prácu. Čo ak to, čo vieš, nie je fakt, ale príbeh, ktorý o sebe rozprávaš? Čo ak ťa práve tieto tvoje presvedčenia limitujú? Nastalo ticho a prišli aj slzy. Eva prijala moje pozvanie do cvičenia, po ktorom ale už nikdy nebola tá istá. Náš mozog miluje pravdu. Je to jeden z jeho základných operačných princípov, ktorý fascinujúco ovplyvňuje naše správanie. Mozog radšej nechá človeka stagnovať roky, než by priznal, že sa mýli. Lenže to, čo mu veríme, nie je pevná realita. Je to len stratégia mysle, ktorú sme vytrenovali. No a dobrá správa? Tieto stratégie môžeme odhaliť, pochopiť a prepísať na také, ktoré nám pomáhajú rásť a napredovať s ľahkosťou a pokojne aj rýchlo. Evin mozog vlastne ignoroval 12 rokov skvelých výsledkov a aj jej prirodzený talent viesť ľudí. Svietil reflektorom len na tie momenty, kde sa jej triasol hlas. A v skutočnosti sa to stalo len 2-krát. Raz úplne na začiatku kariéry ešte po škole a druhýkrát, keď prijala od šéfa úlohu odmoderovať firemnú konferenciu. A potom jej mikroriadil každý krok. Neurobili sme žiadne tréningy prezentačných zručností. Neurobili sme ani klasické koučovacie sedenie. Ale s ľahkosťou, ktorá prichádza z dlhoročnej praxe a skúseností, som jej pomohla zmeniť stratégiu mysle. Vytvorili sme víťazné spojenia, prepojili jej hodnoty s poslaním. Viete, čo sa stalo? Úplná mágia. Zmenila sa celá jej dynamika. Reč sa vyjasnila, mimika sa uvoľnila, gestá sa otvorili a boli odvážnejšie, kroky pevnejšie, slova plynulé, úzkosť preč, energia živá. A tešila sa na prezentáciu pred zákazníkom, z ktorej ešte 3 hodiny pred mala stiahnuté srdce a hrču v hrdle. No a včera mi poslala fotku a stojí približne pred 30 ľuďmi suverénna a pokojná. A v správe mi píše, už viem, že na to mám, vždy som mala, len som to potrebovala aktivovať. A viete, čo je na tom najviac úžasné? Že podobnú transformáciu vidím tak raz za týždeň. U manažerov, ktorí sa boja tým viesť k zrelosti, tak ho stále riadia. U podnikateľov, ktorí sa boja zdvihnúť ceny. U ľudí, ktorí zápasia s láskou, nezdravou komunikáciou vo vzťahoch a s panickým strachom. Doplňte si čokoľvek, strach zo šoferovania, z lietania, strach o zdravie, či už vlastné, alebo milovanej osoby. A pochopia, že už nechcú byť obeťami svojich katastrofických scenárov a príbehov, ktoré im iba podkopávajú sebavedomie. To, po čom túžia, je ľahkosť, hravosť, odvaha, suverenita, kvalitné vzťahy. Malá výzva teraz pre vás. Identifikujte a zaznačte si 3 vety, ktoré si o sebe hovoríte a oslabujú vás. Zväčša začínajú slovami ja som, alebo ja nemôžem, je ťažké. No a potom sa spýtajte, je to fakt alebo stratégia mojej mysle, ktorú chcem zmeniť? A chcete objaviť a prepísať príbeh, ktorý vám bráni v ďalšom kroku? Tak si buknite so mnou nezáväzný 30-minútový rozhovor. Zistite, ako vám viem pomôcť. Odkaz na môj kalendár nájdete v komentári tu pod týmto videom. Priatelia, aký príbeh ste o sebe rozprávali tak dlho, až ste mu uverili? A čo keby ste ho dnes prepísali? Možno práve teraz je ten moment.